Milí diváci, opäť sa stretávame v relácii Kúzelníci pri Panvici. Pekný deň, dnes to budú opäť jesenné pochúťky. A čo to konkrétne bude? Juko, ahoj, prezrad nám, čo to bude tentokrát. Ahoj, Milotka, dobrý deň, milí priatelia. Spravíme si fašírku z kapra a z bôčika. No tento fešák je naozaj nádherný. K tomu si spravíme tekvicový prívarok a spravíme karlovarskú knedlu. Ja ťa trošku prekvapím, karlovarský knedlík poznám. Ideme poďme na to. Ty sa venuj teda tej rybičke. Ja spravím filetky z kapra. Dobre. V podstate nečistím ho dočista, lebo vždycky potom kosti a chrbticu používam do polievky, čiže halásle, či už to je biela polievka, alebo taká, červená. Alebo červená, taký gulášový štýl. To je úplne jedno, čiže sa nehrám s tým ako s lososom, že dočista pekne filet. Potrebujem proste dva kusy mesa. Vidíte, chrbátik nám dostal, chvôz je tu. Na druhú stranu mesko pripravené do mlynčeka. Idem sa opýtať, v tomto mesku nenájdeme žiadnu kosť? Sú tam veľmi malé kosti, ktoré takéto, áno, úplne vidíte ako nitka, ale to tento mlynček zvládne. Aha, tie veľké zostali na chrbtici. Použijeme bočík, keby sme samotnú rybu robili, tak je to také suché, viac menej. Tá fašírka je šťavnatejšia, keď sa to skombinuje s bočíkom. Čiže dobre, ja použijem takto bočík. Nemusíte, kto nemá rád bravčovinu, môže spraviť rybaciu, alebo je taká suchšia. Niekto má tak troška chute. Tak pomer je tak 50 na 50. Vtedy je to také, neprebíja ani moc ryby, ani nie to ani moc masné. Ešte 20 sekúnd, sneh mám vyšlohaný a môžeme pracovať ďalej. Super, ja si dochutím zatiaľ túto našu fašírku. Klasika, korenie. Použijem soľ. Premiešam, vytvorím z toho takú motu. No, karlovarský knedlík, takže sneh mám. Super. Do toho pridám rožky, žltka, prepustené maslo jemne zmiešaj so žltkami. Áno. Počkaj. Dobre. Takže áno, mám. Super, a môžeš to už teraz všetko zmiešať, pridať soľ, bylinky, petržlenovú vňať nasekaj do toho. Soľ, korenie. A potom to krásne. Vznikne masa. Áno. Krásne to premiešame. Keby mám masné ruky, keby si mi posolila, prosím ťa. Dobre, ale krič, lebo ďakujem, teraz ešte korenie. Dobre. Ďakujem. No, a ty môžeš... Ja idem na ten knedlík. Vytvoriť tú masu. Spraviť takú fašírku v slaninkovom kabátiku, sa to hovorí. Čiže mám takéto pekné narezané plátky slaniny. Pekne to zabalíme. Tak. Dobre. Takže petržlenovú vňať, áno? Áno. Čiže vidíte, takto máme jednu. Ten. A ja si dám fóliu a urobím valček. Dva knedličky, poprosím. Také, aby nám vošli do tohto hrnca. Dobre. Aby sme mohli pomaličky dať variť. No a ja už mám iba dve slaninky, čiže spravím poslednú fašírku.
A môžeme ísť, dokým sa nám bude pomaličky piec. Budem robiť tekvicový prívarok. Vidím, že knedlíky máme spravené, ano. Takže môžeme dať do vody uvariť. Tak, dobre. A ja si idem tie fašírky troška upraviť. Len toto som dala takto, nič toto nestejne? Nie, malo by dobre. Sa nič. Super. Tak. No, dáme si troška olejka. Tak. Teraz pomaličky. Troška pridáme, aby nám to nehorelo. Dobre. To sú tie rybovo-mesové fašíročky. Áno. V tom slaninkovom kabátiku. Teraz sa budú opekať. Sa opečú v podstate a dáme ich z obidvoch strany len spravím peknú farbu. Mm-hmm. Keby som mal rúru, tak si ten pekáčik dám do rúry. Nech mi tam krásne dojdú. Ale keďže my sme v prírode, tak budeme improvizovať a pôjdu do grillu. Pôjdu do grillu. Takže poďme na tú tekvicu, tekvicový prívarok. Použijeme tekvicu Hokkaido. Mm-hmm. Vyčistíme spodok. Alebo tu. Dobre. Dobre. Keďže sa nám to takto krásne do videu sa opražilo, ja to teraz preložím do nášho grilu, aby nám to pekne došlo. Takže šup. Tak to položím. Uha. Zavreme. A pomaličky sa nám bude robiť. A tým pádom ideme si pripraviť, ako som vravel, ten prívarok. Tekvicový prívarok. Dobre. Čiže ja ťa poprosím, ano. Ja ti očistím tekvicu. Ja ju pokrájam na kocky. Áno, a ja medzi tým nakrájam cibulku. Dobre? Dobre. Toto sú veci, ktoré ja zvládnem. Takže nemal by byť problém. Tekvicu budeme variť? Tekvicu budeme dusiť na cibulke. Dobre. Dobre, to mi stačí polovička. Môžeme to dať. Teraz to tak troška ošmahneme. Prepáč. Tak. V konečnej fáze nebudeme opäť mixovať. Nie. Teraz robíme prívarok. Opražili na cibulke. Podlejeme si vodičkou. A necháme to pomaličky dusiť do mäka alebo variť. Nech sa nám tá tekvička rozvarí. Posolíme samozrejme. Korenie môžeme troška dať. Uh-huh. Troška strúhneme. Muškátový oriešok. Muškátový oriešok pre... Pre chuť však. Pre chuť, áno. Ono to spraví taký pekný chuť. Dobre. Dobre, tu by sme mali, toto máme. Super. Takže dusíme. Takže, aby sme si to zhrnuli, karlovarský knedlík sa nám dovára. Tekvička sa nám udusí do mäka. Áno. A tie rybacie karbonátky sú v teple, tam rybacie dobre. Rybacie karbonátky nám dochádzajú, pomaličky sa nám takto pražia. Takže idem ochutnať, ako nám vyzerá tekvička. Poďme, či je mäka a čo tam treba pridať. Mekučka, ja by som tam pridal troška soli. Dobre. Určite. Korenia. Radšej sol pridávame postupne ako presoliť. Teraz tam dáme ten základ, tú smotanu. Používame klasickú 33% šláčkovú smotanu? Používam buď profi smotanu, alebo 33, alebo na varenie. Čím je silnejšie a tukovejšie, a tým je to chutnejšie, tak ako naše staré mami alebo mami robili. Jasne, riadnu smotanu. Dobre, čiže necháme prevrieť? Necháme zredukovať, aby bola troška zhustla.
v podstate zuslol ten prívarok. Poprosím ťa, aby si mi to sem tam prihliadla, miešala. Ja si zatiaľ nakrojím citrón. V podstate, a ten budeme dávať kde? V podstate ideme spraviť takú sladko-kyslú, ako to robia naše maminy. Čiže tam dáme cukru troška, troška citróna a tým pádom máme dochutené. Takže cukor, citrón. Ja troška ochutím cukrom. Dobre. Buď biely alebo hnedý, to už aký máte po ruke. Trošičku cukru. Dobre. Vidím, že budeš používať citrón. Ak nemáme citrón, môžeme použiť môžeme aj ocot? Môžeme buď balzámikový ocot, alebo klasický alebo bielý, klasický ocot, bielý alebo vinný, alebo to je jedno. Proste troška kyslého. Fajn. Asi tak. Dobre, necháme prejsť varom. Necháme prejsť varom, ochutnáme, že či to je dosť dobré. Dobre. Dochutené, či je to tak, ako si to predstavujeme. Je každý to má rád, niekto má kyslejšie, niekto má sladšie. No, a zabudli sme ešte základnú vec. A to? Poprosím ťa, aby si mi načistila a nakrájala kôpor. Lebo dobre, do takéto mne pasuje k rybke a k takémuto prívarku kôpor. Kôpor si žiada, áno. Áno. To máš pravdu. Tu máš nožiček. A poprosím ťa nakrájať a hodiť mi to do prívarku. Takže dáme tam. Myslím, že knelík by mohol byť, ja ho vypnem. Dobre. A pozriem sa na rybku. Parádne. Áno. Ja som šťavnatá obaláky. Vybereme knedličky. Vyberieme knedlík. Ja som strašne zvedavá, či sa podaril, lebo keď sa nepodarí, tak bude zle nedobre. Ja môžem takým tým svojim odborným okom vyskúšať? Áno. Áno, dobrý. Bude? Jasné. No. Ja to cítim na dotyk. Nehovor hopky, mne preskočíš, no. Takže poďme na to. Je nádherný. Je úplne dobre, nádherný. Dobre, takže môžem ho nakrájať. Čo môžeme myslíš? Nakrájať. Áno. A môžeš dať lyžičkou potom pekne. Dobre. Prívarok a ja sa idem venovať mesku, dobre? Dobre. Čo na to povieš, Milotka? Cítiš tú vôňu? No, je výborná. Je to úžasné, že? Je to neskutočné. Podrži, pomôžem ti nejako? Myslím, že to zvládnem. Hej. Je to v poriadku. OK. Zvládnem to. Tak. Ešte by som dal troška. Ešte? Áno. Dobre. Nešetríme. Tak si chcel tak, povedať. Tak, som však. Tak. Dobre. Nech tá porcia tak vyzerá a ja na to takto dám. Jednu. Dve fašíročky. Dve fašíročky. Dobre. Toto takto troška ako v správnej kuchyni tak utreme. Dobre. Dozdobíme bylinkou, možno by aj bazálkou, alebo že by takto. No. A fantastická karlovarská knedla v kombinácii s mesovo-kaprovou fašírkou a tekvicou slaninke obalenou. Tak. A tekvicovým prívarkom je pripravená. Nám už neostáva nič iné, iba zaželať. Pane, mám dobrú chuť. Dobrú chuť. Na rybacie fašíročky v slaninovom kabátiku budeme potrebovať kapor, vôčik, všetko v pomere 50-50, cesnák, cibuľu, soľ, korenie, čerstvé bylinky a prerastenú slaninu. Na karlovarské knedle, rožky, vajíčka, koľko rožkov, toľko vajíčok, soľ, korenie a petržlenovú vňať. Na tekvicový prívarok budeme potrebovať tekvicu, soľ, korenie, maslo, cukor a citrón.